MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Olympijské zlato alebo víťazstvo v Stanley Cupe? Olympijské zlato. Ovečkin alebo Crosby? Ovečkin. Hossa alebo Demitra? Hossa. Príklep alebo strela švihom? Príklep. Ronaldo alebo Messi? Messi. Hamilton alebo Verstappen? Verstappen. Psi alebo mačky? Psi. Facebook alebo Instagram? Instagram. Sprcha alebo vaňa? Vaňa. Palacinky alebo pizza? Palacinky. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.